Vítajte priatelia pri ďalšom dieli Človečiny. Presunuli sme sa trošku z mužskej časti, tentokrát do ženskej a ja mám veľkú česť privítať dnes medzi nami kňažku z Avalonu, Katinku, can you help me? Soetens. Thank you so much. You're welcome. A prekladať nám bude aj Andrea Sobotová. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali pozvanie, ktorá je vlastne... Katinka teda povedala, že nemáme to spomínať, ale ja to predsa poviem, že si vlastne bývalou jej žiačkou a teraz už vlastne organizátorkou jej podujatí tu na Slovensku a aj v Čechách. Ja by som sa kľudne nebala povedať, že som jej žiačkou, pretože Katinka je tak úžasná, že sa od nej celý život niečo učím, takže kľudne to môžeme použiť. Vítajte, dámy. Ďakujeme za pozvanie. Ja neviem opäť, že kde začať, pretože ten záber je tak obrovský, ale tak poďme sa vrhnúť rovno na tú školu pre ženy. A prečo kňažka z Avalonu vôbec? So, let's go straight for the questions. Let's talk about your school you're teaching here and why Priestess of Avalon. Ako to začalo? How it all started. How it all started was really a workshop about connecting to the goddesses of this land here. Ako to celé začalo je vlastne, že sme sa snažili trošku nadviazať spojenie s bohyňami tejto krajiny tu na Slovensku. And yes, I did come from England as a priestess of Avalon, but really my own interest in discovering and reawakening the various goddesses of other countries, and particularly also of Slovakia and the Czech lands, because it is such an ancient culture and we have forgotten so much. So it's so exciting to rediscover these. Takže najprv sme sem prišli s tým, že som bola zvedavá a trošku som chcela objavovať vlastne, aké sú bohyne tu. Ja som síce prišla vlastne z keltskej a avalonskej tradície, ale veľmi ma zaujímalo, aké sú bohyne, aké bohyne môžeme nájsť v tejto krajine, špeciálne teda na Slovensku a v Čechách. A tak vlastne ma to pritiahlo sem k týmto ženám a k hľadaniu odpovedí. A ako to začalo, ale že vôbec z kňažky, ide to z rodiny, alebo sa k tomu nejak dostala, kedy to v sebe prebudila? A myslíš priamo u nej? So how it all started in your life, like even back in time before you even came to Slovakia, how it all started in your life, yes. the calling to the priestess? Before I even came to England, it's a long time ago, It's like over 40 years ago. Takže to už sa vraciame tak 40 rokov dozadu. Ešte kým som prišla vôbec do Anglicka. Originally I'm from the Netherlands. Pretože pôvod môj je, že som Holanďanka. And really in my late teens I kind of called myself a pagan or a witch. Ja som sa vlastne vtedy ešte okolo tých 18, when you were 18. Around 16, 18. A že sa volala, že je pohanka alebo čarodejka. Okolo 18. rokov života. Áno. And from childhood I've had this fascination with history, with mythology, with temple cultures and with this archetype of the priestess. A už od mladosti bola vlastne veľmi volaná a volalo ju vlastne objavovať históriu, objavovať bohyne, objavovať všetky tie informácie o bohyniach a o kňažke a vlastne cítila také ako silné volanie k tomu. You know, before patriarchic cultures came in, what was the role of women in a sacred setting, in not even necessarily religion as such, but in a spiritual path. A tiež ju veľmi zaujímalo, aké bolo ešte predtým, ako prišiel patriarchát, aká bola vlastne rola žien, aká bola rola kňažiek, to všetko ju veľmi, veľmi fascinovalo a zaujímalo. And then how did that get changed once patriarchy comes in and then monotheism comes in and it is even, less. And how do we actually as women now who are free and able to explore and to reclaim and to remember, how do we give that form? A ako
ako vlastne ešte predtým, ako vôbec prišiel patriarchát a prišiel monoteizmus, ako vlastne aká bola rola ženy, ako ženy žili a ako my dnes vlastne v dobe, keď sme slobodné, môžeme znovu si vziať tú svoju silu, znovu sa ponoriť do tých múdrostí, týchto všetkých učení. Sú ženy skutočne slobodné v tejto dobe? Do you think that the women are really free in this time? I think we are very fortunate to be as free as we are. Certainly compared to many other people, But no, we are not yet at the place where we really in an equal society, a harmonious equal society. We're not there yet. Takže sme také slobodné, ako vlastne vieme byť a myslím si, že žijeme v dobe, že sme naozaj šťastné, že môžeme byť slobodné a zároveň áno, je tam na čom pracovať a je tam čo ešte vlastne, kde to posunúť. A čo v tom ponímaní znamená slobodná žena? Lebo každý si po tým môže predstaviť niečo iné. And what do you feel like when we say like free woman? What is a free woman for you? A free woman, it's a very good question. Je to veľmi dobrá otázka. Because for me really in our time and society now, v našej dobe a v našej spoločnosti teraz. And you cannot speak for everybody because people have very different conditions and experiences that they live under. Lebo ľudia majú rôzne vlastne ako okolnosti, v ktorých žijú, takže nedá sa to povedať všeobecne. But to be free really means for me to be authentic and to own your shadow, to own your shine, and to have worked on the integration of these parts of yourselves, your fears, your shames, your small places, the places that would be, that are terrified that whatever core wounding you're carrying might actually be true. Takže byť slobodná pre mňa znamená mať možnosť byť autentická. Autentická tak v svojej žiare, ako aj v svojich tieňoch a mať vlastne tieto dve časti integrované v sebe. And so that is a freedom to really know yourself, to really be yourself, which also takes courage, of course. Takže byť sama sebou, to naozaj, to volám sloboda, keď môžem si dovoliť naozaj byť sama sebou. Ale to samozrejme chce odvahu. And I think a lot of it is around connecting back to nature and our rightful place and relationship to all of nature. That gives us this enormous sense of belonging, whereas perhaps we might have not felt that we really belonged in our authenticity. A veľmi dôležité vnímam spojenie s prírodou. Byť vlastne znovu v prepojení s prírodou a s krajinou, kde vlastne patríme. Mať ten pocit tej spolupatričnosti a toho, že niekam patríme. Ale to môžeme urobiť vlastne iba cez naše srdce asi, nie? But that we can do through our heart, no? Yes, through our heart, but also through our actions. Cez naše srdce, ale aj cez naše činy. It's very much about how we step up into being love in action, how to be that sacred source, own it. Ako byť vlastne láskou v čine. Mať činy lásky a ako byť vlastne vlastniť ten posvetný zdroj, ako keby ako by sa to dalo povedať, vlastne mať ten posvetný zdroj, cítiť sa s ním prepojená. What does it mean to be a priestess of the goddess? What does that mean? Čo to znamená byť kňažkou bohyne? Is that just a nice status symbol or a reason to dress up? Pekný status alebo dôvod sa pekne obliecť? Or is it a commitment to how you actually live in actions? Alebo je to vlastne záväzok žiť akože žiť to aktívne. And yes, from the heart, absolutely. A určite zo srdca to rozhodne. Also from the body. Ale tiež z tela. From the creative womb center. Z nášho posvetného miesta, nášho lona, ktoré je naše kreatívne tvorivé centrum. And from our bright minds. A z našich from our intellect, from our dreams, from our capacity to manifest and to create. A z našej kapacity manifestovať a tvoriť. Yeah, and so this
this is a journey really that many women are feeling something around, you know. You might not want to be necessarily a priestess, but you want to reclaim something around this. A je to vlastne určite špeciálne volenie, ktoré ženy môžu cítiť. Možno ani nevedia, čo ich presne volá k tej ceste. Je to vlastne niečo, kde si chcú ako keby znovu vziať tú múdrosť tej cesty. How can we do it differently in a way that is really inclusive? Ako to môžeme robiť inak a spôsobom, ktorý ale je zahrňujúci. In a way that is healthy sisterhood, healthy brotherhood, healthy village. Kde je zdravé sesterstvo, kde je zdravé bratstvo, kde je, vlastne rada používa taký výraz zdravá dedina alebo zdravá obec. And we zdravý kmeň v podstate. Certainly don't have all the answers at all. Ale určite nemáme všetky odpovede. But it is the intention and that seeking. Ale ten zámer je hľadať. Grounded in the sacredness of nature, zakoreniť posvetnosti prírody v tele and the masculine, v ženskom, ale aj v mužskom. Yeah, and of a place of harmonious cooperation. A v harmonickej spolupráci týchto dvoch. That's a nice dream. To je pekný sen, ktorý myslím, že všetci snívame a asi aj nasledujeme po malých krôčkoch. That's a nice dream we all are dreaming and also trying to follow. Yes, and more than one path to follow that dream. A nie len jedna cesta, ako sa dá nasledovať tento sen. A aké sú cesty? So what are the possibilities? What are the journeys? I think it is very individual. Je to veľmi individuálne. One of the things that we offer is a priestess school. Jeden spôsob, ktorý ponúkame, je vlastne cesta a kňažky. Working with some of the great goddesses of this land in the school of Živote that Andrea runs. Jedna vlastne z možností je rozpomínať sa na múdrosť bohyň práve kola roka tých slovanských, čo je vlastne škola, ktorú ja vediem spolu s Kristinkou. And we hold pilgrimages, journeys, tours to different places where you can connect into the energy, the vibrational field of particular paths, you know, that are goddess-centric. A potom sú to rôzne púte, ktoré vlastne sa organizujú na miesta, ktoré sú spojené s bohyňou, na miesta, ktoré držia tú energiu, ktoré v sebe majú ešte tie spomienky a kde vlastne sa dá rozpomenúť. And the priestess of love, the priestess of sacred sexuality, priestess of Rhiannon training that we offer here, that I bring to Slovakia and other places for women. A Katinka prináša školu pre kňažky lásky a kňažky posvetnej sexuality, a ktoré sú spojené práve aj za bohyňou lásky Rhiannon, a ktorú Katinka priniesla vlastne sem a to učenie šíri medzi aj ženy tu na Slovensku. Which is a journey of initiations through archetypes. We work with archetypes and reclaiming of the healthy parts of the archetypes. Cesta iniciácie, kde si vlastne ako keby znovu objavujeme múdrosť týchto jednotlivých archetypov. And really calling home to the heart, integrating inner masculine and inner feminine. A voláme späť do svojho srdca a integráciu toho mužského a ženského. Tak pre ľudí, ktorí to budú pozerať treba prvýkrát a prvýkrát, že Ježišmaria, kňažky, alebo že môže ich aj napadnúť, že ja neviem, no to čo sa tam ako učia, sexuálna energia pre pána Jána, hej, že to čo potom budú ako, hej, že prečo som tam mal ženu poslať, hej, že pre takého muža sa pozrie, že pre pána, no to tak tam nejdeš. Prečo? The question is so what the women will learn on this kind of school? Like, for example, when someone is listening to this and first time they hear the priestesses and they hear, sacred sexuality and love. So what they will be doing there? Why should I send my wife or my woman there? What she can learn there? Well, for starters, it's not up to him to send a woman anywhere. Exactly. Takže v prvom rade odpoveďou je, nie je to o tom, že aby muži svoje ženy posielali kdekoľvek. But if women are interested. Ale keď žena cíti volanie,
Okay, so sacred sexuality is really about very much working with the body, with the rhythms, the moon rhythms, but also the life cycle rhythms of the body and reclaiming the blood mysteries as sacred. Posvetná sexualita v skutočnosti pracuje vlastne s múdrosťou a s mystériami nášho tela, s cyklami ženy a s tým, že si znovu sa rozpomíname na vlastne túto múdrosť a tú prírodzenosť, na to spojenie s prírodou, s prírodnými cyklami, s našim telom a s našim cyklom. And these are the great rites of passages that have always been the initiation stages, and they have been priestessed. They have been held ceremonially. They have been supported. There are skills around that you can learn, and there are ways of rediscovering for yourself what that might feel like. A je tam veľmi, veľmi dôležité rozpomínať sa na všetky tie prechodové rituály, ktoré tu kedysi boli a robili sa. To je ten vlastne prechodový rituál, keď sa niečo v živote posúva, mení. Je veľmi dôležité pochopiť to, učiť sa z toho a je dôležité v tomto mať niekoho, ako napríklad kňažku, ktorá vlastne drží priestor pre tento rituál zmeny, ten rituál toho prechodu. A to sa tam vlastne všetko ženy učia, aby si mohli nimi prejsť samé pre seba a prípadne ich mohli tieto obrady držať pre iné ženy. And one of those initiation stages, these great opportunities to really develop, to become more conscious and to develop as a human being, is our sexuality. The acts of lovemaking. A jedna z tých vlastne ciest a brán iniciácií je aj to, ako sa milovať. And our relationship field, how that plays out with our partners, our lovers, our husbands or wives. A aké je to pole vzťahové, vlastne aké sú vzťahy medzi mužom a ženou, medzi manželom a manželkou. And many of us carry woundings, traumas that have created certain behavioral patterns as protection around that. And so the training also really works on those places. A mnohí z nás si neseme aj v tých našich vzťahoch rôzne zranenia a z hľadiska tých zranení potom vlastne reagujeme a konáme v tých našich vzťahoch. Takže jedna z tých vecí, ktoré sa učíme, je aj začať pozerať a objavovať tieto zranenia a liečiť si tieto zranenia, aby sme z miesta tých zranení vlastne potom nekonali v tých vzťahoch. And so love, how to be a priestess of love, this is about how to get authentic. What are your healthy boundaries? What is your authentic yes and no? Je tam dôležitá učenie o tom, čo sú zdravé hranice, čo je moje autentické áno a nie. How do we manipulate? How do we compromise? Manipulujeme vo vzťahoch, ako ho robíme kompromisy. What is that? Čo to všetko Why znamená? Is that? Prečo sa to look at the shadow sides of the feminine in the different archetypes. Pozeráme sa aj na tienisté stránky jednotlivých archetypov ženských. And especially how that plays out in our relationships with the masculine. A ako sa to potom prejavuje v našich vzťahoch s mužmi? In all forms. Po všetkých možných sons, lovers, husbands, brothers, fathers, k synovi, k manželovi, v milaneckých vzťahoch, v partnerstvách. Ako sa toto všetko vlastne prejavuje potom? So for those worried husbands, takže pre tých manželov, ktorí sa obávajú, I'd say you have a high chance that your relationship will improve. And your love life will get far more juicy if your wife comes on this training. Takže pre tých, ktorí sa obávajú, by som len povedala, že určite sa ten váš vzťah zlepší. Nie len teda vzťah vo všeobecnosti, ale určite aj ten váš partnerský a milenecký vzťah sa zlepší. Bude určite šťavnatejší, autentickejší a your communication, vaša komunikácia in the relationship may improve. Vo vzťahu sa určite zlepší. You may have to also come to a couples training, couples retreat or something like that, to do his bit in the work. But definitely the chances are that things are gonna get better.
Takže určite je samozrejme dobre pracovať na tom aj spolu, na čo vlastne sa zasa organizujeme aj párové workshopy, kde sa pracuje aj na tej časti, ktorú nesie muž, lebo samozrejme nie je to len o nás ženách, ale určite aj len keď tá žena príde, tak to prináša zlepšenie toho vzťahu, takže určite aj ten muž bude mať z toho benefit. But that is really a side benefit, okay? Je to vedľajší benefit. But you can't be sure. It might be different. Pardon, musíme to zase, si neuvedomujem, že musíme prekladať. Nemôže si byť taká istá, môže to mať aj opačný efekt, nie? No, you can't be sure. That is correct. S ničím si nemôžeš byť istá, to je samozrejme správne. But when you work with Goddess, what you can be sure of is that she changes everything she touches. Jediná vec, ktorou si môžeš byť úplne istá, keď pracuješ s bohyňou, že ona zmení všetko, čoho sa dotkne. And certainly in unexpected ways at times. A niekedy sú tam aj nečakané zmeny, samozrejme. No, presne o tom hovorím, že môže zistiť, že trebárs chce žiť úplne inak. So maybe she will find out that she wants to live differently. Yes, that is definitely possible. A to je tiež samozrejme možnosť. A potom ten muž musí, buď bude kráčať s ňou, alebo... So, and then what? The man, then either he's keeping his step with her, or... Again, I think that is what many people think, but really a path of love is about seeking harmonious union. Cesta lásky je o tom, že sa hľadá harmonické spojenie. So if she changes, which is very normal, Takže ak ona sa zmení, čo sa často deje, že sa that zmení, is what happens. to sa deje, Yes, that is going to create a change in the relationship field for certain. to určite môže priniesť zmenu aj do toho vzťahového pola. But it can remove tension that was sitting there because the môže woman to- has worked something out for herself. Keď žena na niečom sama pre seba vlastne pracuje, môže to práve odstrániť napätie, ktoré tam môže byť v tom vzťahu. Or it can create new opportunities to actually talk about something, to actually be real with each other, to actually re-meet as lovers. Ale môže to priniesť aj príležitosť o veciach si pohovoriť, porozprávať. Môže to priniesť nové príležitosti, ako sa znovu stretnúť ako partneri, ako milenci. Once we as human beings start owning our shadow parts better, Keď začneme my ako ľudské bytosti znovu vlastniť, alebo mať zvedomené naše a tieňové long and stránky, ongoing process, čo je samozrejme dlhá práca, we tend to stop projecting prestaneme projektovať or laying our expectations. alebo klásť naše očakávania We tend to start appreciating na druhých a začneme viacej oceňovať. ourselves first of all, and then V prvom others. rade seba samých, ale aj druhých. And so yeah, it may well be that we are not going to put up with things anymore, but the way that we might engage with that can be healing rather than destructive. Čiže spôsob, ako sa to bude diať, je skôr to liečenie, ktoré prebieha potom v tých vzťahoch, ako nejaké zničenie alebo vlastne toho vzťahu. Hovorila vlastne o tieňoch a archetypoch. Aké sú vlastne, ktorými archetypmi, alebo ako to prebieha, rôzne tie stupne na tej škole, a že či by mohla porozprávať teda o tom. You talked about the shadow forms also, and you talked about the archetypes. So if you can tell a little bit more about these archetypes and what are the shine and what is the shadow of Yeah, thank you. That's a year-long course, but yes. Určite môže o tom pohovoriť. Je to síce vlastne ročný kurz, kde sa tomu venujeme do hĺbky, ale určite môže k tomu povedať trošku. So we work with the wheel of the year that's based on a Celtic wheel, on the Avalonian traditional wheel. Takže pracujeme s kolom roka, ktorý je aj vlastne ako keby založený na učení keltského a avalonského. And this is a solar wheel. Yeah, the Ktoré je seasons. slnečné a ktoré prináša vlastne jednotlivé ročné obdobia. The winter and summer solstice and the equinox of spring and Letný a autumn. zimný slnovrat a jarná a jesenná rovnodennosť. And the changes in nature in between. A zmeny prírody, ako sa dejú medzi tým. So 8 parts to a wheel, with the center being the 9th. Takže je rozdelené toto kolo na 8 častí a v strede je plus stred. But 9. this goddess wheel is also
a lunar month, a lunar menstrual fertility month. Ale okrem toho, že je to solárne a slnečné, tak je to vlastne aj lunárne. It just spins a bit faster, you know. Spojené s lunou a s mesiacmi a tu sa to potom otáča rýchlejšie. And it is a life cycle of a human being. A tiež je to aj životný cyklus života ľudskej bytosti. And in that, working with a goddess such as Rhiannon Ipona, keď tam pracujeme s bohyňou, konkrétne s Rhiannon Iponou, she has these 8 houses of initiation for these different life stages. Ona má týchto 8 domov iniciácie pre rôzne životné fázy, alebo fázy života. How we live those stages, how we fill those stages in is very individual. Ako my žijeme tieto životné fázy, alebo ako my sa chováme, to je veľmi rôzne. Through the body. Ale všetko sa to deje cez naše telo. You're born, you mature. Narodíte sa, dospievate. You may or may not have children. Možno máte, možno creative nemáte projects. Deti. Možno vytvárate rôzne projekty. You age. Potom you get really old if you're really lucky. A vlastne keď ste šťastní, tak aj zostarnete. And then you die. A potom zomriete. And then hopefully you are reborn again. And the cycle goes round and round. A potom snáď sa znovu zrodíte. So each of those stages has an archetype. A každá táto jedna fáza nášho vývoja má určitý archetyp. The wild maiden or the wild youth. Možno, čiže napríklad tam je divoká panna alebo divoké mládí, sa dalo povedať. And the initiation stage in that is menarche for women. A tuto je vlastne potom ten prechodový rituál alebo iniciačný rituál práve menerche, čo je rituál vlastne prvej menštruačnej krvi. The archetype of the explorer, the archetype of the lover, the archetype of the deep diver. Potom je tam objavovanie, je to vlastne archetyp toho, ktorý objavuje a hľadá cestu. Potom je tam archetyp milenca, milenky, ktorí sa ponárajú do hlbín seba. The archetype of the midwife and the hero for the masculine. A archetyp matky a tej, ktorá vlastne rodí nové, alebo taká pôrodná babica, alebo tiež u mužov je to vlastne hrdina. The archetype of the sovereign one, the king, the queen, inside yourself. Archetyp kráľa a kráľovnej, to sú tí, ktorí majú tú suverenitu. As I'm saying these words, perhaps you can get a feel for what that may mean, but also you can imagine what the shadow forms of that would be, the distorted forms of the king or the queen. Well, that's obvious, like that's the cruel ruler, for example. Keď hovoríme napríklad o tom kráľovi a kráľovnej, tak keď si predstavíme tú prekrútenú formu alebo tú tieňovú formu, tak môže to byť napríklad ten krutý kráľ, vladár, krutá kráľovna. Yeah, and the shadow forms of the wild maiden, she who is completely part of nature, she's very magical, you know. A tá vlastne, ktorá hľadá cestu, vlastne to je tá mladosť, to je tá mladá žena, mladý muž, tí sú vlastne v spojení s prírodou. Well, the shadow forms that we work with are the princess and the shielded maiden. Ale má aj svoje tienisté stránky a to je napríklad zaštítená panna alebo princeznička. Yeah, princess is very entitled in her tower waiting to be rescued. Princeznička to je tá, ktorá je vo veži a čaká na princa, kým ju zachráni. We all have one of those, you know. And Máme to radi. The shielded maiden is like, no, I can do it all myself. I don't need, no. Don't come near me, you know. A zaštítená panna je tá, ktorá zase hovorí, ja tu mám ten štít, ja to všetko zvládnem sama, nikoho nepotrebujem. And we all have one of those as well. A máme samozrejme z každej trošku. So just as now, as we're having a sort of laugh about this, you know, it's not so heavy, it's not so shameful. It's just like, oh yes, I have that too, you know. A vlastne už teraz, jak sa o tom hovoríme, tak je v tom trošku tej ľahkosti, že ja vlastne mám, áno, aj z tej mám kúsok, aj z tej mám kúsok. And there are survival mechanisms. A to sú všetko vlastne mechanizmy prežitia. They have arisen through a wounding. Majú dôvod, prečo vznikli, je v tom zranení. But it's not healthy to stay stuck in that. Ale nie je dobré zostať v tom zaseknutá. And to mature with that shadow form. A vlastne ako keby s touto tienistou stránkou ako keby dozrievať. That does not
create more love in the world. That does not make the world a better place. To nevytvára viac lásky vo svete, to nevytvára zo sveta lepšie miesto, keď zostaneme v tom zaseknutí. How can we take the princess or the shielded maiden and really initiate her back into that wild maiden? Ako môžeme zobrať túto zaštítenú pannu alebo túto princezničku a iniciovať ju späť do tej divokej mladosti, do toho, čo to naozaj má byť? Ako? How? Yeah, well, that's the training, darling. Come and join us. Tak o tom je ten práve výcvik, čiže poďte a pridajte sa. And so it works for each of these archetypes. It's a lot of deep work. Pracuje to s každým týmto archetypom, je to veľa hlbokej práce na sebe. But we also do beautiful and delicious practices and process and tantric breathwork, tantric touch. So we really work in many different ways to have these healthy initiations for every part of ourselves. Ale máme tam aj veľa veľmi takých delikátnych, krásnych obradov, rituálov, práce s tantrou, tantrický dých a veľa krásnych vecí, ktoré sa tam zažijú a naučia. So that we can be as conscious, aby sme si mohli byť vedomé, autentické, the best version of ourselves, aby sme mohli byť tou najlepšou verziou seba as samej. possible. Aká je možná. And of course we make mistakes in that. A samozrejme, že všetci robíme chyby. Sme But we ľudské keep bytosti. trying, you know? Ale snažíme sa. And with this training you will have some tools to do that with. A v tomto výcviku ženy dostanú návod na to, dostanú nástroje, ako s tým pracovať. As well as a great time in A a really good group of women. strávia veľmi príjemný čas v úžasnej skupine žien. But that is true for every priestess school, really. That is an experience that's very special. A to je vlastne pravda pre akúkoľvek vlastne tú kňažkovskú cestu, že Healthy sisterhood. je tam vlastne návrat do toho zdravého sesterstva. Sisters under the moon. Sestry pod mesiacom. Nice. Ako dlho trvá ten výcvik? How long is that's called, the training? So the Priestess of Rhiannon training here is over 2 years for the first year. So it's 10 weekends over 2 years. Takže ten výcvik kňažiek lásky je niečo vyše 2 rokov a je to 10 stretnutí víkendových. And there's a second year which is 5 weekends over a 12-month period. A potom na to následuje druhý ročník, alebo teda ďalší ročník, ktorý je 5 stretnutí za rok. And then there is a third year, the Labyrinth Priestess year, which is really for women who really want to integrate their inner masculine more. A potom je ešte aj možnosť pokračovať a stať sa kňažkou labyrintu. A to je vlastne pre ženy, ktoré ešte viac chcú integrovať aj tie práve mužské časti seba. Where we actually spend a year and a day inside the center of the labyrinth. A tam sa vlastne vstúpi dovnútra a do labyrintu a počas toho roka, kým trvá tento výcvik, tak sme ponorení vlastne v tej hĺbke toho labyrintu. And do more advanced or more deeper tantric practices, shadow hunting work, ktoré zahrňujú aj prácu s lovením tieňov. Yes. So you could keep on going and hopefully people will. Takže je možnosť tam pokračovať vlastne aj do ešte väčších hĺbok. If you do all 3 years here in Slovakia would be 4 years. Čiže dokopy by to bolo tak 4 roky vlastne práce. Ale musí sa ísť od začiatku, akoby postupne, nedá sa naskočiť v strede. Hej? But you need to go from the beginning, you cannot jump from... No, you can't. Nie, nedá sa, musí to ísť pekne postupne práve. Robíte aj také, že len víkendové alebo len školu? If we also organize just the free weekends or it's just that school which is... No, we don't do free weekends as such. I do offer free things online through the Path of Love Mystery School. Je nejaké veci vlastne ponúkam akože online, ktoré sú voľné.
And we organize evening or day workshops where people can come and have a taste, because it's a full-on thing to commit to, a long training. So often we do evenings in Bratislava or in Prague where people can come and have an experience themed around working with Goddess. Takže často organizujeme večery, treba z večery buď v Bratislave alebo v Prahe, kde ženy môžu prísť a tak ochutnať, o čom je tá práca, zažiť si vlastne taký ako večerný workshop, aby vedeli, že či im vyhovuje a sedí tento typ práce, aby mohli viacej spoznať a aby vedeli, že či je to niečo, čomu sa chcú ako zaviazať taká škola. Ale ja viem, že okrem žien sa venujete aj mužom, alebo respektíve párom. Tak poďme trošku načrieť teda do tohto. To je tiež nejaká škola, alebo sú to nejaké semináre, alebo čo to vlastne? I know that you're not only working with the women, but you also do a couples work. So let's talk a little bit about this. What is this option? What it's bringing? If it's also something like a school or training, or what is this about? Okay, thank you. Yes, so I also actually work with men. I work with men in sessions, couple guidance sessions, but also a man training. I'm not running it at the moment, but the Brotherhood of Rhiannon is a year-long training through the houses of initiation for the masculine archetypes. Ja ďakujem za otázku. Samozrejme, okrem práce so ženami pracujem aj s mužmi. Robím vlastne aj individuálne stretnutia, alebo také ako session, to volajú individuálne, kde pracuje aj s mužmi a s pármi a potom aktuálne síce nevedie, ale robieva aj takzvané bratstvo, kde pracuje vlastne s mužmi a s mužskými archetypmi. And then we organize couple retreats and couple workshops, either weekends or a longer retreat, which is really where couples get to work together, having some tantric practices and looking at their patterns in their relationship, a bit of shadow hunting and some delicious together time. A potom vlastne organizujeme či už víkendové alebo dlhšie také retreaty alebo teda predĺžené víkendy alebo víkendy, kde páry prídu, aby mohli stráviť čas spolu, aby mohli nahliadnúť do určitých vzorcov, ktoré si nesú a ktoré možno nie sú úplne funkčné v tom vzťahu, ale zároveň tam zažijú množstvo veľmi príjemných, zbližujúcich aj tantrických praktík, aby strávili príjemný čas spolu vo dvojici a vyživili sa v tom vzťahu. And I really love doing those because you can bring real change. People are really stuck in patterns, within their relationship field, and it can just shift. It's amazing. A toto špeciálne robím veľmi rada, lebo častokrát máme v našich vzťahoch, sme zaseknutí v nejakých určitých vzorcoch, niečo nefunguje, energia tam neprúdi. A vlastne keď sa to zmení, tak to môže priniesť ako úplne novú energiu do toho vzťahu a obrovskú zmenu priamo aj do toho vzťahu, takže to je krásne vidieť. And it helps people to become more present with each other. Aby boli vzájomne vo vzťahu viacej prítomní jeden s druhým. Sexual energy doesn't really lie. So I like reading sexual energy and then working with where the stuck places are, and it can be very effective. A sexuálna energia nedokáže klamať, takže dá sa naozaj veľmi čítať z toho, ako energia prúdi v tej dvojici. A potom sa tam dá efektívne priniesť vlastne zmena v tých ich vzorcoch a v tých ich zaseknutiach a môžu sa tie vzťahy naozaj veľmi zlepšiť. And sometimes it really just takes a small thing for something big to shift. It's like that. A niekedy je to drobnosť, ktorá keď sa zmení, tak môže obrovskú zmenu priniesť do toho vzťahu. And sometimes we just need some time to be together, as a couple. Like not just a date, but actually giving yourself that space to actually have some sacred space for your relationship as lovers again, which is rare really in your normal relationship life normally. A niekedy je to o tom len, že si naozaj ten pár dá ten kvalitný spoločný čas, byť spolu aj v tej hĺbke a naozaj stráviť ten kvalitný čas spolu, lebo je to niekedy veľmi už také vzácne, že si to ako málo dovolujeme naozaj byť v tom partnerstve spolu.
So I think we're doing one in March, actually, in Czech, 14th to the 17th of March or something like that. Jeden budeme robiť práve aj teraz, 14. až 17. marca v Čechách. A tam sa dá pridať, keď by niekto cítil volanie. Musí ísť len pár, alebo môže ísť aj It's only for couples or also for individuals? No, this is specifically for couples. Toto je Couples of špeciálne. any gender. Špeciálne pre páry, pre dvojice, samozrejme bez ohľadu na pohlavie. But it is a couples retreat. Ale je to Sometimes pre páry. people really want to do it and they come with a friend, you know. Niekedy to ľudia chcú robiť a povedia, že môžem prísť s kamarátom, s kamarátkou. And that's not impossible, but it is not really what the intention of the container is. So really for the retreat, we want couples. A nie, že by to nebolo vyloženie možné, ale na to sa úplne nesústreďujeme, alebo chceme naozaj pracovať s tými pármi, s tými dvojicami, aby sa dalo ísť do hĺbky práce s tým We vzťahom. also sometimes do mixed group workshops where people can just... Ale niekedy napríklad Anyone na can večeri come, you know? robíme aj zmiešané večer, kde môžu prísť muži, ženy a stretnúť sa, ale vlastne to je iné. Na tom víkende je to vyloženie o tej párovej práce. Which can also just be an evening. I think we've got one sometime later in the year, like November or something, I don't know. Myslím, že sme nejako naplánovali Have to look on my website. Aj tu. Musím pozrieť, kedy sme to naplánovali. Možno neviem, niekedy v novembri, alebo uvidíme, že urobiť takú ako spoločný večer. Tento môj projekt má názov Človečina a ja sa zvyknem pýtať svojich hostí, čo podľa nich robí človeka človekom. So this project is called Human being? like how to be human. Okay. And so I usually ask my guests what is doing people to be human, or how to be human. Je tam ešte vlastne taký podtext, že duchovno v praxi. Or how to be spiritual in practical life. Yes, very good. Áno, to je veľmi dobré. Spiritual in practical life is really living it, being it, doing it, in action. It's no good just, you know, on the festivals you do something lovely and the rest of the time the absolute opposite. That's not authentic. Takže áno, byť spirituálny je naozaj žiť tú spiritualitu. Byť ju, konať ju, vykonávať ju, robiť ju a žiť ju. A nie len na nejakých festivaloch alebo seminároch, ale v každodennom živote. So if we want to be the best versions of ourselves Keď chceme byť tou najlepšou verziou seba sami, as human beings, ako ľudské bytosti, we have to become conscious musíme sa stať of all vedomými. parts of ourselves, of our Časti na shadow parts that are hidden in vrátane particular. tých tienistých častí, ktoré sú skryté a schované. And on the other hand, we have to dare to shine. A samozrejme share our si gifts. potrebujeme tiež dovoliť žiariť. Yeah. So to be a good human, Takže byť dobrým človekom. yeah, you have to be kind. Potrebujeme byť láskaví, You have to be wise. múdri, You have to be generous. štedrí, Yeah, considerate, honest, courageous. tiež zvažovať, byť odvážny For and with yourself, pre seba sami, and in harmonious ways with others. ale aj v harmonických spôsoboch Find s the ľuďmi. places of similarities, of meeting ground, Nájsť cestu a nájsť miesta, kde sa stretávame a rather kde máme podobné veci rather than divisive others lesser making. a nie robiť z druhých menej alebo hľadať rozdiely. Doesn't mean you have to be okay with everything and everyone and friends with everybody. Not at all. Že musíš byť priateľský s každým a súhlasiť so všetkým. A good human is very discerning. Čiže dobrý človek vlastne zvažuje. You know, I'm not just going to share my treasure gifts with everyone. Nebude zdieľať svoje dary In my s každým generosity, for example, v svojej štedrosti. I can choose. Ale môžem si vybrať. Yeah. But I'm not choosing on a, well, they are lesser than me because. Ale vyberám si z toho, že oni sú menej Basis. ako ja na tomto založené. So these traits of a good human, we all know people who we admire for being good humans. And I'm not talking about being the supermodel or the sport hero or something.
My všetci obdivujeme niekoho za to, že sú vlastne dobrými ľuďmi. A nemyslím teraz, že obdivujeme, ja neviem, modelky alebo nejakých super športovcov. So for me, to be actively on a spiritual path, any spiritual Ale path, byť aktívne na spirituálnej ceste, na akejkoľvek spirituálnej ceste, has to be about every day aspiring to be that divine form, that best version of ourselves. je to o tom v tej každodennosti sa snažiť byť najlepšou formou seba samého, ako vieme byť. Yeah, and then to help those who are more vulnerable A or pomáhať tiež tým, ktorí sú less viac privileged. zranení alebo ktorí nemali až také šťastie. yeah, to get away from this pyramid structure thinking of Prestať byť v tej pyramidálnej štruktúre our power over cultures. a byť v tých systémoch nadvlády, niekoho nad niekým iným. Patriarchy, Či už je to patriarchát, conqueror cultures, doesn't matter. alebo sú to rôzni dobyvatelia. Yeah? And how do we turn that around? A ako to otočiť? Yeah? That to me is how to be a good human while on a spiritual Ako path, byť dobrým človekom a zároveň byť na spirituálnej ceste. in a nutshell. Možno tak v skratke to Yeah. takto povedať. Every day in action. Každý deň v tej Your mind, v tých your svojich thoughts, činoch, vo Your myšlienkách, heart, your v svojom srdci, words, vo svojich what you slovách, create, v tom, čo your vytvára, actions. tam v akcii, v čine. Poďme sa ešte trošku vrátiť na začiatok, pretože sme trošku preskočili, lebo začala rozprávať ako sa stala kňažkou a potom sme to tak rozvinuli a zbehli z cesty. So let's go a little bit back to your priestess, the start of your priestess journey, because we started to talk about it and then we jumped a little bit into other topic and we didn't really finish that one. So let's go a little bit back to that one. Kedy sa to preklopilo a začala tá práca so ženami? So when it's really like started that work with the women in your life and the priestess work. Yeah, so really it started through my own journey with my moon cycle. It started with začalo to s mojou vlastnou cestou a cez moje vlastné skúmanie svojho vlastného mesačného cyklu. That then developed into holding women's circles to celebrate the cycles of the moon. A postupne vlastne to viedlo k tomu, že som začala robiť ženské kruhy a oslavovať aj fázy luny. Really small. Malinké veci. And all the time still really interested connecting through the sacredness of nature, goddess, reading people like Starhawk, I mean, the Spiral Dance. For whom is that not an inspirational book, really? Takže som pozorovala vlastne svoj cyklus, sledovala prírodu, cykly prírody a začala som čítať knižky napríklad od Starhawk, ktoré boli veľmi zaujímavé a inšpiratívne. So also starting to do more seasonal in the solar cycle. A začala sa viacej pracovať tým Little ceremonies. sezónnym oslavám a rôznym ceremóniám a oslavám v tom kole roka. And then at some point after I'd had the first two of my children, I trained to be a doula. A potom, keď sa mi narodili moje prvé dve deti, tak som si urobila tréning duly. And really being a doula taught me how to priestess. A tá cesta duly ma naučila, ako byť kňažkou. How to sense and read energy. Vnímať, ako čítať energiu. How to intuit what's actually going on. How Ako sa to naladiť na to, čo sa v skutočnosti deje. shift energy. How to Ako zmeniť hold energiu. space Ako and držať stay priestor. present. Ako zostať prítomná. No matter if a birth is 4 hours or 4 days, you stay present. Bez ohľadu na to, či to je 4 hodiny alebo 4 dní, zostať prítomná a vedome prítomná s tou ženou. And after that, I trained in Glastonbury with Kathy Jones and became a priestess of Avalon because I'd been doing things on my own a lot and I really was looking for more of a group experience and actually to find out what that was like.
A potom v Avalone som študovala s Katy Jones, a pretože ja som predtým robila si veci tak nejak viac sama a pre seba, ale vlastne cítila som aj to volanie do tej skupinovej práce a vlastne do toho spojenia sa s inými ženami. Also, I trained with various tantric and shamanic teachers. A okrem tejto školy vlastne kňažkovskej, ktorú si robila, tak študovala s rôznymi tantrickými učiteľmi a učiteľkami a šamanskými učiteľmi a učiteľkami. Yeah, super interested in sacred sexuality. A špeciálne sa zaujímala o práve tú cestu posvetnej sexuality. And so then this whole Avalonian revival of a goddess tradition and priestess tradition is very much linked to the sacred landscape itself. A celkovo ten vlastne návrat tej bohyne a aj podľa tej avalonskej tradície je veľmi silno spojený práve s krajinou, s posvetnou krajinou. Where many people, not just one person, many people have reclaimed this archetype and this path, this actual spiritual path. A mnoho ľudí vlastne sa tam dostalo na tú spirituálnu cestu, kde začali pracovať a vlastne pracovať s tou múdrosťou archetypov. Very much part of a strand of paganism that we are reclaiming and reawakening. Bolo to vlastne taká ako forma pohanstva, kde si ako keby znovu objavovali tú múdrosť. So it was really through being in Glastonbury, Avalon, on the land there. Čiže už len tým samotným bytím v Avalone, bytím v krajine, doing practices, mieste, robením tých praktík. That Rhiannon, who was not a goddess that I would naturally have chosen or connected to specifically. A konkrétne bohyňa lásky Rhiannon nebola úplne bohyňou, ktorú by si ona sama nejako vybrala. She called me, she chose me, that was it. Ale ona si ma sama vybrala. I really did not have an awful lot of say in it. A proste sa to udialo. Ona si ma vybrala a bolo to. It suited me fine because she was veľmi mi to sedelo. On the original Avalonian wheel. She is placed in the southeast, the time of Beltane, and she's the lover goddess, or one of the lover goddesses of Avalon. Ona je jednou z tých bohyní lásky, vlastne na tom avalonskom kole roka. Je na juhovýchode, kde je vlastne priestor pre čas sviatku Beltane, čo je oslava lásky. But she is, of course, one of the great sovereign goddesses of the Celtic people. Ale ona je zároveň aj vlastne she's a goddess of wisdom, a goddess of endurance, vytrvalosti, a goddess of sacred union, posvetného spojenia. So she is an amazing teacher, really. Ona je fakt úžasnou učiteľkou pre mňa. So through these different strands, plus I used to teach belly dance. I used to do all sorts of things, small things while my kids were little. Som učila brušný tanec a rôzne iné vlastne malé aktivity. Holding ceremonies for people, like hand fastings, baby namings, treba ceremonie ako alternatívne svadby, to je zväzovanie rúk, teaching. Alebo I was a teacher. Detí, predpôrodné rituály. So basically all of that takže všetko toto developed into sa postupne teaching, ako keby vyvinulo do učenia tej cesty kňažky. And this ongoing research, doesn't stop. A ten výskum môj stále pokračuje. Aj ten záujem o tú históriu It's a constant deepening. Je to stále prehlbovanie a vnorovanie sa do tých hlbín. Keby ste mala porovnať treba s ženy alebo tú svoju cestu na začiatku a teraz, keď príde niekto nový, čo je iné? Čo je iné ako pred 20 rokmi alebo 30? Your journey at the beginning, like 20, 30 years ago, and now if someone's coming to your life for teaching, so what is different? No, there's quite a lot different. Je toho veľa iného.
I'm very blessed because I can look back. Of course, hindsight is wonderful, but I can look back and see the red thread of Goddess weaving through my life from very early on. A jedna z vecí je, že naozaj som bola veľmi šťastná v tom, že môžem to červené lánko prepojenia a s tou bohyňou je už veľmi, veľmi zo skorého obdobia u mňa, že to volanie tej bohyne vlastne cítila už veľmi, veľmi mladá. I've been very blessed with some amazing teachers. A bola som tiež veľmi požehnaná tým, že mi do života prišli mnohé výborné učiteľky a učitelia. Including actually really early on, like when I was in my 14 years old or 14, 16, something like this. Keď som bola tak 14, 16 rokov, tak už vtedy. This Christian pastor who really taught me to question things. That's what he encouraged. Bol tam jeden kresťanský pastor, ktorý ma naučil naozaj klásť otázky. I was raised a liberal Protestant in the Netherlands, so we are very liberal in the Netherlands. Very liberal. Bol vlastne veľmi liberálny, veľmi slobodný. If we're not liberal, we're very not liberal. But when we are, we are. Bol to v Holandsku, takže tam bolo viac taká ako priestor pre tú slobodu. Yeah. So I've been really fortunate like that. Bola som v tomto, som mala veľké šťastie. I have some gifts. Some things come easy for me. Some things have been hard. Yeah. A mám nejaké dary. Niektoré veci boli jednoduché, niektoré veci boli komplikovanejšie. My mother got ill with cancer and died. She got ill when I was 16. She died when I was 19. And that whole experience with death close up is a great initiation. Ja keď som mala 16 rokov, tak mojej mame diagnostikovali rakovinu a zomrela, keď mala 19 rokov a toto samotné je obrovským takým iniciačným rituálom vlastne v tom mojom živote. Stretnutie so smrťou. I've been very blessed that I have not experienced negative physical sexual experiences in my life. It's unusual, but I'm one of those. A môžem tiež povedať, že som veľmi šťastná, že som nezažila také negatívne sexuálne skúsenosti, ako nejaké zneužitie alebo tak v svojom živote, čo môžem teda naozaj vnímam, ako že som veľmi šťastná, že sa nič také nestalo. Pretože v dnešnej dobe je to veľmi bežné. Áno. Yeah. So I've had some real gifts in my life. There are many more, of course. Takže to všetko považujem za také naozaj dary v mojom živote. A je množstvo ďalších. Is that I'm quite a fiery person. Ja som celkom ohnivá osoba, takže čo sa zmenilo? My enthusiasm is som veľmi entuziastická. And so what I've learned is that my way is not the way for everybody and to be far more patient with that. A naučila som sa aj to, že ten môj spôsob a tie moje cesty alebo spôsoby, ako veci robím, nie sú pre každého a naučila som sa byť oveľa viac trpezlivá. And to really appreciate the many other ways. A oceňovať aj množstvo iných foriem a spôsobov. A beautiful diversity that is pretože je naozaj veľká rôznorodosť vecí a ciest a foriem, ktoré sú všetky rovnako hodnotné. And then the real thing that's really changed quite significantly, certainly in the last 5 to 10 years, is that I have become increasingly more trauma aware. A tiež, čo sa vlastne zmenilo, je, že som začala byť si oveľa viacej vedomá aj traumy, ktorú ľudia nosia v sebe. I still go to places other people are afraid of to go. Idem ešte do miest, kde sa mnoho ľudí aj obáva ísť a riešim témy, ktoré sa mnohí obávajú riešiť. I still shadow hunt because that is my job. A robím aj to lovenie tých tieňov, čiže nachádzanie tých miest, kde ľudia majú tú energiu buď zaseknutú, alebo ju majú nejakú nevyliečenú. But being more trauma aware has first of all given me far more tools. A tým, že som sa stala viac si vedomá tých možností traumy, tak dalo mi to viacej nástrojov. Greater understanding about what not to do and how not to re-trigger. A staying within a window of tolerance. Tiež to, ako nespôsobovať ako keby takú retraumatizáciu, že sa príliš dotknúť vlastne tých miest a spúšťačov. So really that is something that has come in
in the West, actually, within spiritual path, this trauma awareness that is something that the West can give to the East. The East, of course, has given us many gifts around meditation and tantra and spiritual enlightenment and all this. Takže a tieto vlastne tá práca s tým vedomím tej práce s tou traumou, to prišlo viacej vlastne zo západu a to je niečo, čo ako západ môže práve dať dar východu, ktorý nám dáva naopak veľa darov o meditácii, o tantre, o rôznych spôsoboch a cestách, ale vlastne zasa my späť môžeme ten východ a tie východné smery naučiť viac vlastne o tom vedomí tej traumy. And so that has definitely changed the way I teach. A to určite zmenilo veľa v tom mojom učení a spôsoboch, ako učím. But I think it's our job as people who hold trainings to keep growing ourselves as well and to keep being open to learning new things or to saying, oh dear, I better not ever do that again. That's terrible. Or I better apologize to so-and-so for that because I got that wrong really. I didn't know, but I got it wrong, you know. A je to našou, vlastne keď učíme, tak je veľmi dôležité, aby sme sami seba aj vzdelávali, ďalej sa učili a posúvali sa. A možno sa aj spätne niekedy povedať, že tak to som tak naozaj neurobila úplne dobre, to by som mohla urobiť nejako inak a vlastne si to ako zvedomiť aj to, že aj my robíme chyby. Ostať stále ľudský alebo človekom. Stay human also. Oh yeah, don't worry. No risk. No risk of that not happening. To je jasné, určite toto sa deje, ako zostať ľudský, je dôležité. Čo bolo najťažšie na tvojej ceste prekonať? So what was the most difficult on your journey to overcome? The exclusion wounding that comes from competitive behavior and undermining behavior in a toxic culture. Takéto v podstate ako keby vyhostenie z komunity a vlastne také toxické chovanie z podkopávania, z nedôvery, súťaživosti. To sa stalo akoby počas tých rokov, myslím, ako už práce s ľuďmi, tak, hej? And that happened during your time for working with people already, or? Well, that is one of my patterns. So, you know, I have experienced bullying when I was a child. I've also experienced really the shadow of sisterhood in priestess circle settings. Čiže už sa s tým stretla treba aj počas školy, vlastne v takej tej, jak sa povie, také tej jak šikana, so šikanou. A potom sa s tým stretla aj vlastne v tej komunite toho sesterstva a toho kňažkovstva. So these are all really good examples on how not to do it, you know. That's been really good. Všetko dobré in that príklady, sense. Ako to nerobiť, alebo ako by to nemalo byť. And, you know, learning how to self-care for those places. A naučil ma to tiež, ako sa postarať o tie svoje miesta, o tie vlastné zranenia. Yeah. So, the path of love starts with yourself, you know. It's self-love first. Tá láska vždy začína od vás samých. Tá sebeláska je ten prvý krok. And there tends to be a lot of things we don't really love about ourselves, actually. A je veľa vecí, ktorých naozaj na sebe nemáme radi. And it's love in relationships, love in your intimate relationships. Potom sú to vlastne láskyplné vzťahy, špeciálne tie intimné vzťahy. Then it's love in the world, in community, in friendships, in a potom láska v partnerstvách, v priateľstvách, v komunite. And then it's love for Goddess, for the divine, and God. Tam láska k bohyni a k božstvu, a k bohovi a k božstvu. Recognized and dedicated actually to various form of both the divine feminine and the divine masculine. A vlastne to oddanie sa tomu posvetnému ženstvu, posvetnému mužstvu, posvetnému spojeniu. If one of my core places of wounding is an exclusion wounding, then to be inclusive is the medicine. Čiže
máte, že ak to vyčlenenie z komunity je tým mojim zranením, tak liekom na to je byť začlenená, byť súčasťou. Tak si môžeš aj vytvoriť. So you can also create that. To create, exactly, that's the medicine. To be vytvárať. Not that, to be something else. Yes. Nebyť to, ale vytvárať. Áno. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem a želám, aby ste vytvorili čo najviac komunít, láskavých vzťahov a vyliečili čo najviac žien, či už spoločne, alebo každá cez svoju vlastnú školu. A pretože som presvedčená, že svet to veľmi potrebuje. Ďakujem za prácu, ktorú robíte. Wish you to create the beautiful communities around you, and also to share your teaching and heal as much or as many women as possible, and also couples, including I guess. So to create a beautiful energy, and so this world can be a better place. Oh, yes, let's do that. Thank you. Thank you very much for everything you do. Thank you. Thanks a lot. And thank you for having me here in this beautiful land of Živena. A ďakujem, že som mohla byť v tejto krásnej krajine Živeny na Slovensku. Thank you.